čo si uvedomil, že svet sa netočí okolo ostatných ľudí, ale hlavne okolo teba, čo má hlboký význam pre tvoj teda život, pretože to, čo vysielaš, to je jednoducho si. A vtedy sa dejú zázraky v tvojom živote, takže prichádza stále viacej uvedomení, viacej synchronizácií, ktoré teda stretávaš vo svojom živote a vtedy je ten správny moment si to všimnúť a uvedomiť si, že áno, ideš tou správnou cestou. Viacej synchronicít rovnakých teda vecí vo svojom živote naozaj má veľký teda význam, že naozaj ideš tým správnym smerom. Aj keď to tak niekedy nevyzerá, pretože žiješ v inom svete teda, hej, takže keď naozaj prekonáš ten Matrix a odpojíš sa od neho, tak vtedy vzniká to, že začne skúšať, veľa skúšok máš, ale nemusíš sa báť, to len skúška teda, či naozaj ideš tým správnym smerom, pretože tvoje staré ja tu už nie je a ty si vlastne niekde v strede. Takže prešla som si tým, viem čo to je, takže to svoje staré ja zanechaj za sebou a objav to nové ja a žij ho hlavne, takže nové ja sa tvorí a je tvoje. Takže žij si svoj život s pokorou, s láskou a s uvedomením toho, že naozaj je prečo žiť,